Máte nejakú tradíciu, ktorú máte zaužívanú doma každoročne na fašiangi? Ak áno, čo robíte? Ja ani fašiangi neviem teraz, či máme nejaké tradície. Asi ani nie. Takže žiadne hody, žiadne šišky, žiadne veselice? Ja šišky, áno, bol som u svokry na šišky. No, áno, boli sme, no, urobila. No. Takže tí starší dbajú na tie tradície v rodine, aby sa zachovávali? No, áno, áno. A čo fašiangi, máte nejakú tradíciu, ktorú doma udržiavate? No, aj dneska máme momentálne napečené tie, no, čo na to, chrápne. Šišky? Šišky, no, aký to má názov. Tak, a dneska to máme. A to už peče druhý raz. Toto. Žena to udržiava. No, lebo ja mám ženu z takej dediny, že tam tie oné bežia tradície. Toto. Takže u nás to sa udržiava. Čo také ešte okrem šišiek? Aké poznáte tie tradície? Také tradičné, fašiangové, ľudové? No, ťažká otázka. Zábavy, povedzme. Bývalo. Máte pocit, že už to je také pomenej, že už nie sú tie zábavy také ako voľa kedy? To už nie je také ako bývalo, lebo neviem, inak sa aj doba. No. Ťažko tomu, inakšie je doba, inakší svet žijeme, už to padá. Nemá to tú úroveň, čo malo volakery. Neviem, nie som kultúrny pracovník, neviem, ale nemá to tú úroveň. Máte nejakú tradíciu, ktorú dodržiavate každý rok? Nie, nemáme. Nič tak. A vy? Tiež. Ak by bola diskotéka, tak hej, ale inak nie. Takže skôr ľudové zábavy, žiadne pečenie, šišky, žiadne zabíjačky, ani nič podobné? To už je po, dávno za nami. Nie čo zabíjať. Všetko je tam v mraziaku. Už iba vyťahujeme klobásy a ideš. Super. A blížia sa nám fašiangi. Určite si pamätáte nejaké tradície, alebo možno dodržiavate ešte niektoré aj dodnes. Aké sú to? Viete čo, ja už nič, lebo už som maha, vidíte, s palicou, ja už nemôžem chodiť. Ale ináč sa držali. Vždycky chodili v maskách, všelijakých, aj chodia ešte občas. Len ja už nemôžem, no čo spravím. Ale dodržiavate ešte aj v rodine takéto tradície. A je to dobré? Ja som len sama. Ale je dobré, aby sa dodržiavali, že? Aby sa nezabúdalo. Dobrá, si troška človek veselo cvidí. Nie, zelený. No čo? Aj pečiete, alebo už? Joj, už. Piekla som, ale už som na nič. Už nedokážem, ja už mám 88 aj pol roka moja. Dobre vyzeráte. A blížia sa nám fašiangi, sviatky. Máte nejaké zaužívané tradície ľudové, ktoré dodržiavate počas týchto sviatkov? No, šišky robievame. A tak normálne. No, jednoducho. No. A nejaké veselice, zabíjačky, ale šišky sú asi tradičné. No, zabíjačku sme mali ešte pred Vianoci. No. Tak tu sme si už užili. Ja teda chodím na fašiangy, tak to aj, keď som na Brehách býval, tak som si chodil s ľuďmi, aj teraz nie, tuto Žarnovici to tak nejde. To skôr išlo, ale tuto neviem. Takže aj chýba vám to aj v tom meste, že nejaká taká ľudová tradícia? Tak chodili takto po domách. Chodili sprievody v maskách? No, slaní oddiali a basy mali a toto. Zábava bola, zábavy bolo. Máte nejaké zaužívané tradície, ktoré udržiavate pravidelne? Nie, tak toto nie, to nemám. Nie, čo sa týka fašiangov, tak nie. To skôr by som povedala, že tá staršia generácia. No a títo mladší väčšinou len zábavy. A vy poznáte niečo, čo vám tá staršia generácia rozprávali, že aké bola, kedy bývali tradície? No viete čo, viem, že sa robili šišky, bývala zábava a neviem, čo tam ešte do toho spadá. Takže nedodržiavate nič také? Nepečiete šišky? Nie, ja nie som ten typ, čo by piekol. To nie. Sarinka, poď sem. Poznáte fašiangi? S čím sa vám spájajú? Poznáte nejaké tradície, ktoré sa na fašiangi robia? Ak áno, aj dodržiavate nejaké? Možno keď som bol dieťa, tak sme dodržiavali. Nejaké tradície sa mi maria zo školských čas ešte, ale teraz už veľmi. Aj si pamätáte, o čo išlo, čo sa robilo na fašiangi? Fú, už veľmi ani nie to. Karnevaly, zábavy, alebo nejaké šišky, hody, zabíjačky?
Tak zabíjačky určite na dedine, to k tomu patrí, ale teraz už veľmi k tomu nepristupujeme. Ako... Môže ešte rodina vzdialená, čo bývajú po dedinách, tak áno, ale my veľmi nie. A čo vy pamätáte si na fašiangy, na nejaké tradície, ktoré sa u vás doma dodržiavali? Tak pieklo sa, aj zabíjačky boli a také karnevaly. A dodržiavate ešte niečo aj dodnes? No to nie, žiaľ, lebo nie je na to čas.